Kružkuj si tie, čo zostali. Dobre? Kružkuj si tie, čo zostali, tie písmenka. A tie potom dolu nám vidie beta skoro. Král si svoje zdravie. Počkaj, to tady šlo si. Kde máš ísť? Dobre, super. Pani učiteľka, vyučtené. Hanka už má? Hanka neukazuje ostatným, ostatní rozmýšľajú. Neviem zhodať, kde je toto, to je tak ťažké. Ale není, pozri sa, koľko si ich zvládla, ktoré ti chýba. A ešte tieto dve. Pozor, 30 plus 24 je 50. Sami. 3 krát 10 plus 3 krát 8 je 20. 30 plus 24 je 54. Kto dá ďalší? Vydávajte stále. Hej? Dobre. Tak píšeme 123 krát 4. 123 krát 4. 492. Čo? Výsledok? 38. 38. Dobre, a teraz skúsime na delenie so zvyškom. Pozor, áno? A ja chcem 3333 deleno 3. 333 deleno 3 je? 300. Bez. Na ovocie. Jablko. Hruška. A ten zamčil. 6. 5, 4, 3, 2, 1. Čo si povedal? Nie. A čo to bolo? B. Tak si D. Tak si D. Oranžová. Orange. Zelená.